Čaute, to Jaro. Tak v dnešnom videu si trošku na začiatku zopakujeme, čo sme brali v minulom videu. Tak brali sme packages. Hej, že takto sa nazadáva cesta k packages, či sk.r.java. alebo tak ďalej, čo predstavujú vlastne názvy nejakých priečinkov. Hej. Potom v tej hierarchii sa to zobrazuje takto, že v priečinku sk je priečink Jaro, v priečinku Jaro je priečink Java. Hej, a tu máme nejaké príklady, ako to môže vyzerať. A to sú vlastne tiež tak hierarchicky rozdelené tie package. Dobre, potom sme si povedali niečo o dokumentoch, o komentároch. Prvý máme dokumentačný koment, ktorý má lomka, hviezdička, hej. Z toho sa potom generuje dokumentácia. Ďalej máme one-line comment, // potom máme multi-line comment a tak ďalej. To je jednoduché, to sme si mohli vyskúšať. V dnešnom videu si povieme niečo o premenných, o dátových typoch a čo je najdôležitejšie, ja si myslím, že to je najdôležitejšia časť základov Javy a to je, ako sa tieto premenné a tieto hodnoty ukladajú v pamäti. Dobre? Takže začíname. Takže toto sú jednoduché, priradene máme premenné, hej. Premenné majú vždy typ, hej. To je silne typový jazyk Java. Takže pred názvom premennej, toto je názov premennej, máme vždy typ, hej, bude to integer, boolean, char, to si za chvíľku ukážem, alebo je to nejaký objekt, nejaká trieda, pardon. A potom máme k nej priradenú nejakú hodnotu. Hej. Tu máme príklad, ako sa to zobrazuje v pamäti. Toto sa nazýva pamäťová bunka, ktorá má názov a vnútri tej pamäťovej bunky je hodnota. A tu máme podobný príklad, tu máme to je charakter, nazvali sme si ho ch a do nej sme priradili j. Hej. A tým pádom v pamäti máme pamäťovú bunku, ktorá má názov ch a v nej sa nachádza to j. Ďalej, pri menách týchto premenných, hociakých, je dobré dodržiavať nejaké konvencie. Hej. Dodržiava sa tam tzv. Camel case, čo znamená veľké malé písmenka. A ak máme zložené z viacerých slov, tak to druhé slovo začína vždy veľkým písmenom. Hej. Ďalej, Java je case sensitive. To znamená, že nemôžem napísať tak, že Java 2 premennú názov, všetko malým a dvojka a potom tak, v programe sa odkazovať na Java 2, ale s veľkým J. To bude úplne niečo iné. Dobre, toto, čo tu je napísané, to znázorňuje, ako musí vyzerať vždy premenná. Na začiatku musí byť buď malé písmenko, alebo veľké písmenko. A za tým môžu nasledovať čísla, malé písmená, veľké písmená, alebo podtržník som tu zabudol dať, alebo tento dolár. Hej, a to sú príklady. Ďalej, je dobré dodržovať konvencie. Na internete si môžete nájsť Java Conventions. Hej, tak to si pozrite, kto má záujem, sú veľmi dobré konvencie a keď budete niekde programovať, tak tie konvencie je dobre vedieť. Takže máme konvencie takéto, som vyťahol pár, že metódy, názvy metód sa začínajú s malým písmenkom. Názvy tried sa začínajú s veľkým písmenom a názvy premenných sa začínajú s malým písmenom. Hej, premenná, to sme si ukazovali tu, toto je názov premennej, alebo sa tam môže tá hodnota meniť, takže tu premenná. Potom triedy, to sme si ukazovali minulý týždeň, toto je public, tam kde je class, toto je názov triedy. Hej, aj tento celý súbor, to je trieda a má nejaký názov. Dobre, metódy si budeme ukazovať na budúci týždeň, ale metódy začínajú tak, že začínajú s malým písmenom a toto je názov metódy a potom je zátvorka a v tej zátvorke môžu byť nejaké premenné. Potom máme názvy alebo typov, mená typov, to znamená person. V tomto prípade napríklad example 1 je trieda a to je vlastne typ. Hej, tak máme aj stringy a napríklad person. Vytvoríme si triedu person, to je vlastne typ a to je názov typov, takže tried v podstate veľké písmeno. A potom aj v rámci kódu sa vždy, keď vytvárame novú triedu, tak s veľkým písmenom, alebo sme si ho aj tak nazvali. A ako som už spomínal, treba dodržovať camel case, takže máme prvé slovo, začína malým, potom druhé začína s veľkým, hej, is this number. Keby sme si to všimli, že
všetko napíšem malým, tak to je nečitateľné. Hej, tak treba dodržiavať dobrú čitateľnosť. Ďalej, premenné môžu byť týchto typov. Môžu byť lokálne premenné, ktoré sú v metóde. To znamená, že ja si vytvorím ich vnútri metódy. Hej, a toto není potom prístupné napríklad tu. Hej. V nejakej ďalšej metóde. Napríklad public. Čo ja viem. Dobraz. Hej, a tu keby som chcel napísať už číslo, tak mi to píše, že v tomto danom kontexte sa nevedelo nájsť to číslo, že čo to je. Hej, vôbec netuším. Môžeme si to skúsiť vypísať, vidíš, že nám to nepôjde. Číslo. Hej, nenašlo ho, je to proste chyba. Lebo je to tu, je to v rámci metódy lokálna premenná. Potom máme parametre. Parametre sa robia pri metódach a tie sa vkladajú tu, keď máme názov premeny a zátvorky. Toto sú všetko parametre. Môžeme ich tam mať niekoľko. Oddelujú sa čiarkami, hej. A tieto parametre sa potom používajú v rámci metódy. Takže tu napríklad, keď dám n, tak už to nedáva chybu, dá sa to vypísať, hej. A potom v tejto metóde môžem zavolať túto zobraz a on mi tu vypíše n-ko, ako som tam vložil. Ale to si budeme podrobnejšie na budúce, ako sa robia metódy. Potom máme class variables, to sú premenné pre celú triedu. Hej. A podobne sú inštančné premenné, to sú pre celý objekt. To si vysvetlíme na budúce, aký je tam presne rozdiel medzi triedou a objektom. Toto je trieda, ale keď z nej vytvoríme inštanciu, tak je to objekt. Hej. Tak to si povieme všetko na budúce. Teraz iba, aby sme vedeli, že aj také existujú, ktoré patria iba triede a ktoré patria potom iba objektu. Hej. Dá sa, môžeš si myslíte, že objekt a trieda je to isté, ale není. To si ukážeme na budúce. Ďalej, čo si myslím, že je najdôležitejšia časť Javy sú dátové typy a ich zobrazenie v pamäti. Hej, tak máme dva druhy. Sú primitívne, ktoré sú iba tieto. Žiadne iné, tuto mám chybu, toto má byť malé b. Hej, takže toto si nevšimajte, tu má byť malé b. No, primitívne dátové typy sa začínajú s malým písmenom. Predtým sme si vravili, že typy majú byť s veľkým písmenom, ale keď mám primitívne, tie sa píšu s malým písmenom. Sú to tieto. Hej, začínajú s malým písmenom. A potom všetky ostatné typy sú referenčné, že referujú, to si ukážeme, čo to znamená. A je to vlastne všetko ostatné. Začína to na veľké písmeno. Ako aj tu som začínal typovo meno person s veľkým P. Hej. Je to dobre podľa konvencií. Hej, tak to tak dodržujte. Tu máme príklad primitívnych dátových typov, aký je s nimi rozdiel. Čo je byte? To je vlastne číslo. Byte, short, int, long sú čísla, celé čísla. Ale záleží to na tým, aká veľké číslo to má byť. Neviem, či ste takedy všimli, ale keď Gangnam Style na YouTube mal obrovské množstvo 2 miliard, tak už sa nedalo zapisovať to číslo v intoch, tak tomu asi predpokladám, že zmenili na longy, lebo už dovršili koniec intov. Hej, lebo to je 32 bitové, to je nejaké 2 miliardy, na čo si pozriete na internete. Potom máme float a double, čo sú vlastne floating point, to znamená, že sú s pohybivou radovou čiarkou, proste čiarka, desatinné čísla. Potom máme charaktery, to je znak a boolean, iba true a false, nič iné. Či je to pravda alebo nepravda, hej. Tu máme príklad. Tu si to môžeme pozrieť a ideme ďalej. Ďalej máme referenčné dátové typy a tieto premenné názvy, v týchto názvoch premeny, to sú premenné, to sú dátové bunky, obsahujú referenciu, to znamená adresu na ten daný objekt, ktorý je typu string. Hej, toto je typ tejto premennej a toto je meno v pamäti, hej, tej dátovej bunky. A do nej sme dali string. Hej, keď je niečo v úvodzovkách,
tak nemusím tu písať, že new, string a tak ďalej, to si ukážeme neskôr, ako sa vytvárajú objekty, ale string je taký všeobecný a on vie Java, že keď tam dáme niečo, nejaký text medzi úvodzovky, tak sa to berie ako string. Hej. Teraz si to ukážeme, čo znamená tá referencia v podstate. Predstavme si, že máme príklady. Hej. Máme integer číslo 240 int, sme si vravili, že je to primitívny dátový typ. To znamená, že v tej pamäťovej bunky je priamo to číslo. Hej. Tu isto aj tu máme charakter ch, do neho sme vložili písmeno k, takže tá v pamäti máme pamäťovú bunku s názvom ch a v nej je uložený obsah, čo sme tu priradili. Hej. Rovno, že k. Ale pri týchto iných typoch, týchto referenčných typoch, to znamená čo? Že máme pamäťovú bunku s názvom name, tu máme name, ale vo vnútri v tej pamäťovej bunke je referencia, je tam adresa uložená, odkaz na tento objekt string, ktorý je Jaro. Hej. Takže máme v tejto pamäťovej bunke name, máme uloženú referenciu odkaz na ten objekt string a tie objekty sa vytvárajú na halde. To je zase nejaký iná dátový priestor, proste halda. Takže ešte raz. Máme napríklad osobu 1 a premenu názvom osoba 1, ktorá je typu person a vytvorili sme tam new person, ako novú osobu. Vytvoril sa nám nový objekt. Tak potom v pamäti máme pamäťovú bunku. K týmto pamäťovým bunkám Java pristupuje priamo. Nepristupuje hneď tu. Ona pristupí sem a pozrie, čo tam je. Hej. Takže v person 1, ktorá je typu person, to je tu, pamäťová bunka person 1, máme uloženú referenciu na túto osobu. Takže máme referenciu na osobu person 1. Hej, tu má byť veľké P. Si pomýlil, že akože je to typ person, veľké P, hej, s názvom person 1, je tam tá osoba vytvorená, hej, priamo ten objekt. Ďalej máme príklad, tak poďme rozmýšľať spolu. Hej. Máme prvú premenu s názvom C, ktorá je referenčného typu, lebo je typu string, čo je není ani jeden z tých primitívnych dátových typov a vložili sme si do C. Hej, takže máme string, to znamená nejaký reťazec a je tam iba C. Hej, potom máme ďalší, je to D, to je takisto referenčný dátový typ. A teraz, ak do C priradím D a do D priradím nový objekt stringu DD, čo mi to vypíše? Nechávam chvíľku na rozmýšľanie. Alebo radšej si to pauznite a porozmýšľajte si. Ja pokračujem ďalej, dobre? Lebo dlho by sme čakali. Takže čo mi to vypíše? Čo sa mi hodí tu? Čo bude C a čo bude D? Tak poďme spolu rozmýšľať. Takže v začiatku vytvorili sme si premenu s názvom C. Tá sa vytvorila v tej pamäti, ku ktorej pristupuje Java. A vieme, že je to string, to znamená, že je to referenčný dátový typ. Takže donútra do tejto premene C sa vyložil odkaz na tento objekt C. Hej, odkaz na objekt C typu string, hej, ktorý je na halde. Takže mám tu ten referenciu. A to isté aj tu. Mám premenu D, ktorá je typu string a viem, že to bude referenčný dátový typ, takže vo vnútri v tejto D nebude hodnota úvodzovky D, ale bude tam adresa na tento objekt. Takže adresa na tento objekt ukazuje, ktorý je typu string a má hodnotu, má v sebe akože D. Hej. Ďalej. Teraz, keď C sa rovná D, čo to znamená? To znamená, že do premennej C v pamäti, donútra tejto pamäťovej bunky vložím to, čo sa nachádza v pamäťovej bunke D. Ak si všimneme, v pamäťovej bunke D sa nachádza referencia, teda adresa na objekt D. Takže táto adresa sa mi hodí do
C. To znamená, táto adresa sa mi hodí sem. Táto adresa sa tým pádom prepíše, stratí. Takže C ukazuje na adresu. Touto adresou ukazuje na objekt D. Takže teraz aj C, aj D majú referenciu na D. Dobre? Teraz, keď budeme pokračovať, D sa rovná DD. Čo to znamená? Toto v úvodzovky nám značia, že tu vzniká nový objekt. Nový objekt a je typu string, pretože sú tu úvodzovky. Takže tu vzniká nový objekt. Takže ten nový objekt sa vytvorí kde? No teda v halde. Hej? Takže vytvoril sa nový objekt v halde. Tu je. Je to objekt DD, ktorý je typu string. Vytvoril sa tu. A jeho odkaz sa vložil do premenej D. Takže v premene D, to je referenčný dátový typ, lebo je to string, máme odkaz na tento nový objekt DD. Dobre? A ďalej, keď chceme vypísať na terminál C plus toto D, to znamená čo? Vypíše sa mi, čo je v premennej C, k tomu sa pripíše, toto je prázdny reťazec, iba je tu medzera, a k tomu sa ešte pridá, čo je v premennej D. Takže pozorujme to. Pozeráme tu, že chceme najprv C, pozrieme, dáme Java prístupy do pamäti, pozrie C a v C je čo? Referencia. Na čo je tam referencia? Pozrie do haldy, je tam referencia na objekt D, takže sa napíše D. Potom sa dá medzera a potom sa pozrie, čo je v D. Takže ideme do pamäte, Java prístupy k tejto pamäťovej bunke, pozrie DD, tam je referencia, teda odkaz, a ten odkaz ukazuje na objekt stringu, čo je DD, tak sa napíše DD a výsledok bude D, medzera DD. A potom, keď si všimneme, na tento objekt nič neukazuje. To znamená, že priamo z Javy sa nedá k nemu pristúpiť. Hej? A na toto slúži potom v Jave tzv. Garbage collector, čo znamená, že on sem z času na čas prejde touto haldou a vyčistí, zmaže všetky objekty, na ktoré neexistuje referencia v programe. Hej, že je tam žiadna referencia, tak je zničený. Dobre. Ďalej, toto je nič, toto si ukážeme na budúce, to už taký malý tip, že budeme hovoriť o triedách a metódach, ale poďme si spraviť nejaký príklad ešte. Alebo poďme si to vlastne vyskúšať, či mám naozaj pravdu. Takže vrátim sa sem, som si to tu vytvoril. Čo to tu máme? Máme typ string, premena s názvom C a do nej sa vložil nový objekt. Referencia na tento objekt. Máme typ string, premena aj D a máme tam vytvorený nový objekt string. Máme tu v D čo? Referenciu na ten objekt. Teraz keď si to spustíme, tak nám vypísalo presne to D, medzera, DD. Dobre, tu by ste už mohli skončiť pri tomto videu, ale ak chcete vidieť ďalší príklad, tak ešte počkajte. Takže, ďalší príklad. Máme nejaký integer. Potom máme potom si dáme ďalší nejaký. Hej. Dobre, takže čo tu mám vytvorené? Mám tu vytvorené číslo 10 a potom tu máme akože číslo, ale je to v podstate string. Hej? Takže není to číslo, ale je to string čísla, nejaký reťazec, nejaký text, ktorý má v sebe číslo. Dobre, teraz čo spravím? Do tohto number si priradím C2, k nej pripočítam 1 a potom do C2 vložím number a odpočítam 1. Hej. Teraz ešte si spravíme čo? Číslo sa rovná číslo 2. A číslo 2 sa rovná
Takto. A teraz, čo mi to vypíše? Tu si dáme čo? C2 a number. Dáme to naopak. Number C2 číslo 2. Dobre, tak rozmýšľajme spolu, čo nám to spraví. Hej, možno by sme si to mohli, tak ja to možno skopírujem. A dáme si to do skicáru, čo nebudeme sa tu ondiať. No, takto. Uložím si ten text a ideme sa na to pozrieť. No, takto, krajšie, aby to bolo troška. Dobre, takže máme tu číslo. Takže máme tu nejaké číslo, to máme vytvorené. Je to čo? Je to primitívny dátový typ, alebo je to referenčný dátový typ? No, primitívny, jasné, lebo je to integer. Takže máme tu toto. No, toto sa mi nedá písať. Takže máme number a tam máme nejakú pamäťové miesto a vo vnútri v tom pamäťovom miesto je čo? Je tam desiatka. Áno, dobre ste povedali. Ideme si najprv spraviť tento príklad. Hej. Máme number, teraz máme C2. C2. Máme tam nejaké pamäťové miesto a vo vnútri tom pamäťovom mieste máme čo? 100. Dobre. Takže teraz čo sme spravili? Do tejto premennej sme si vložili C2 plus 1. C2 je čo? C2 je, pozrieme do Java pozrie do pamäťovej bunky C2, nájde tam 100. Takže namiesto C2 tam dá 100 a pridáta k tomu 1, to je 101. Takže do tohto number pozrie a chce tam vložiť 101 a vloží tu sem 101. Hej. Máme tam 101 a nám to takto krajšie. Robíme presne vo vnútri v pamäťovej bunke sa menia tie čísla, lebo je to primitívny dátový typ. Ďalej máme C2, čo je number minus 1. Takže do C2 sa mi semka dovnútra sa mi snaží vložiť number, teda číslo 101 a minus 1, tak to je 100. Takže C2 dostane čo? 100. Dobre. Tým pádom pardon. Tento príklad mi čo vypíše? Number, pozriem do pamäťovej bunky number, tam sa nachádza 101, takže 101 plus medzera C2 100. 101 plus medzera 100. Takže môžeme si to skúsiť. Toto zatiaľ zakomentujem, aby sme to nevideli. Takže 101 medzera 100. Dobre sme to urobili. Ďalej, máme tu, čo tu máme? Ten druhý príklad máme číslo a číslo 2. Tieto sú referenčné dátové typy, takže keď si vytvoríme bunku, to je bunka pamäťová, kde pristupuje priamo Java, to je jej názov a vo vnútri máme čo? Máme tam referenciu. Referencia. A v tejto druhej tiež referencia. A prečo je tam referencia? Lebo tu sa vytváral nový objekt. Hej, tu sa vytvoril nový objekt. Tu sa tiež vytvoril nový objekt. To je typu string. Takže v našej halde nádhernej. Hej, to je naša halda. Sa nám vytvorí dva objekty. Dáme krúžkom teraz. Dva objekty. A v nich budú hodnoty, alebo v nich bude ten objekt string. Hej, takže tu bude string a hodnotu bude mať v sebe 10. Tu bude tiež string a v sebe bude mať 50. Dobre? Ďalej ešte na seba ukazujú a dám šípku. Takže číslo ukazuje na
objekt, string, ktorý má hodnotu 10, takže na tento sa nedá otočiť. Dobre. Takže takto ukazuje na tento a číslo 2 je string, ktorý ukazuje na 50, takže takto. Hej? Referenčný dátový typ ukazujú na to. Teraz ideme pozrieť na ten príklad. Do čísla, do semka, do tejto pamäťovej bunky sa vloží číslo 2. Takže pozrieme na číslo 2 do jej pamäťovej bunky. Takže táto referencia sa mi vloží do tejto bunky. Tým pádom sa mi táto referencia zmaže a vytvorí sa mi nová referencia. Vlastne kopíruje sa táto referencia tu a táto referencia ukazuje na tento objekt. Takže tento bude ukazovať teraz na tento objekt tiež. Hej. A číslo 2 má túto referenciu a do nej sa vloží nový objekt dačo. A je typu string, lebo vidíme úvodzovky. Takže v halde sa mi vytvorí nový objekt stringu. Bude to nový objekt typu string a v sebe bude mať hodnotu dačo. A teraz na tento objekt táto referencia sa vloží do číslo 2. Takže vidíme, alebo môžeme, ako rozumieme už, táto referencia sa nám stratí, lebo sa prepíše referenciu na tento nový objekt dačo 2 a vytvorí sa nám takáto referencia. Tento objekt bude ukazovať na tento objekt dačo. Tým pádom, keď budem vypisovať tento system out, tak pozrieme do pamäťovej bunky číslo, tam je odkaz na čo? Pozrieme, je tam odkaz na tento string, ktorý má hodnotu 50, tak tu bude 50 plus medzera plus číslo 2. Pozriem číslo 2, je tam referencia na tento objekt, tak tam bude dačo. Takže výsledok bude 50, medzera dačo. Skúsime. Run. 50 medzera dačo. Takže ak to tomu rozumieme, sme veľmi dobrý krok sme urobili na to, aby sme pochopili, ako to funguje v Java. Prosím vás, ak ste došli až sem na koniec tohto videa, veľmi pekne vám ďakujem a napíšte nejaký komentár. Mňa to poteší, že niekto si to pozrel, že niekomu to pomohlo, čo si o tom myslíte, či to dobre je spravené, nejak sa mi ozvite, aby som vedel, či to má zmysel, či to nemá zmysel a tak ďalej. Asi to budem aj tak robiť, ale vždy ma to poteší, keď niekto niečo napíše. Tak sa vidíme na budúce, kde si povieme niečo o triedách a metódach, aby sme mohli potom niečo pokračovať ďalej, tak nejaký základ si povieme hneď na budúce. Čaute, čaute.